Na suru teda. Takže čaute ľudia, vítam vás pri prvom diele z Atomy Metin 2. Dneska som tu so Zdrojdixom Čau. a začali sme natáčať. Toto nie sú naše hlavné postavy, že my budeme natáčať, toto je iba taká informačka. Toto sú iba naši dropovia a urobíme aj video, že kde expiť, kde od levelu 1 až po level 125, kde expiť. A potom, kde XP bude, alebo bude to tak, že najprv prvý diel, až potom kde XP. A prvý diel začneme už od levelu 1. Vyberáme si nejaké postavy, že PvP, ja si vyberám Suru ty. Ty čo ako PvP vyberáš postavu? Já budu Sura. Nebo nevím. Než si tu ninju vraviť? Čo si vraviť? No třeba. No, tak on bude ninja, ja budem Sura. A čože k tomu ešte môžem tak povedať? A že prečo sú najlepšie dropy od 25-ky? Proč padá nejvíc peněz? No, tam najviac peniaz padá. Tam máte za 5 minút, 10 minút zarobené 2 miliardy. No. Klidně vám to potvrdím. Tohle jsem nadropoval během půl hodiny. A ja som toto zdarma urobil. Za 2 minúty. No a čo ešte tomu môžeme povedať? Pretože z toho, nie z toho luku. Hraju tady díl, mám horší věci než ty. A toto, že keby ste chceli vidieť našu PvM výbavu, a máme aj nejaké slabšie PvPčko, a že keby ste chceli vidieť tú PvM výbavu, napíšte nám do komentára, budete tam mať na Skype a na túto stránku k tomuto Metinu, však? Jo. No. A čo chceš ešte povedať k tomu Metinu? Že tady hraju díl a máš lepší věci. No. Ale ty to tak hral, že plakal si za po meste. A nejdou mi na věci dávat kameny plus 9, to by jo? A to je tak, neviem, ja ti to potom urobím. Keď chceš. Já nevím, mě to nejde. Zkusím. No. A nejde. To je nějaký divný. Ukáž, ja ti to skúsim. Tak plus 5 jde maximum. Či tady dám, počkej, já si sem dám ještě jedát. Kde je ten bubík? Nech sa páči, a už to tam aj máš. Co? Už to máš? Ty kokos, je to, že to tam můžeš dávat a já ne? Máš niečo. No tak thanks. To potom ti. Možná jsem velký, možná, že tady hraju dlouho, no, tak to je jedno. Ja mám iba nahrať niečo 1000 hodín. 1000 minút, to čo si 1000 hodín. Aha, ještě mám jeden shooter plus 9. No tam A další náramek. Mne chýba už len ten, vieš, na pronikavizáciu. Ten budem robiť aj kedy. Dobre, tak my sa s vami určíme a uvidíme sa pri ďalším Jo, a ještě bych vám chtěl říct, že až budeme takový větší levely, dejme tomu 170, tak budeme už dělat jenom videa z PvP. No, alebo... Protože asi XP nebudeme. Nebo od nějakých větších levelů bude time level nebo něco. No, alebo budeme robiť, že budeme len dropáže tak zrýchlene, takže sa s vami určíme. No. A čau. Čaute.